Niečo? A môžem sa prekočiť ako? Môžeš sa aj prekočiť, Ne, ale ale to ako úplne A ináč. môžem to držať? Môžeš to aj držať. Že úplne, že to chytiť a nič sa mi nestane? Keď ti to pomôže? Mám dobrú obu. Ne, nemáš, to si povedal sám. Mám ja na to celý deň. No proste, nezdržuj. Poď, ideme, postav sa? Poď. Môžem to takto držať? Môžeš to takto držať. Oboje? Oboje. Nič sa mi nestane. Nestane. A počkaj, ja som musím postaviť. By si ťa poprosil, lebo už si ťažký. Víte, sorry, ale ty sa oženeš, ja. Fakt je to dobre pripevnené? Ale toto ne. Toto ne. Vieš, daj sa ale hej tam nohu. Daj nohu hore. A ideme.